čo robili? Zabol momentky. Budeme ja to čo mám dnes. Hambím sa zadu. To ma natáčaš, či fotíš? Ale už nebuď kokos, to sa robíš fajnový. Počúvaj ma, chceš byť ocenčíme v tej budove, teba chytím takto, ti hovorím, takto ťa chytím za one, zajebím ťa až tam na sklonku. A budeš čúchať tam, kde spomínate. Šapačka, dá pokoda bude, vidíte, brat. Daj strikovi tam. Striko. Ja poviem ti jednu vec, striko chce vyfajčiť Schindlera, vieš to? Myslíš mňa? Ale... No, nebyla jasné. Ja by som si dal, že to bolo číslo. Ale držíš tú kameru, či poťah ti, čo to máš napiť? Žena by vám mala ukázať video, či sme Nie, už to spať, nie, dobre? Tu sa pozrieť niekde? Sa pozri dole sem. Tu sa pozri. Co tam je? Robo, čo robíš? Takže vtáček budúci a ondača.